Nazdar plantážnici, posielam vám podporu spoza Veľkej Mláky. Takisto sa tu liečíme bez chémie, takisto nám to tu lezie na nervy, že to nemôžeme robiť legálne. Chcem vám vyjadriť svoju podporu, aj keď svoju identitu zatiaľ nezverejňujem. Som obyčajný človek, ktorý trpí bolesťou chrbta a 2-3 krát týždenne si zjem koláčik z tejto krásnej rastlinky, nádhernej, a môj chrbát je zrazu OK, môžem pracovať, môžem športovať, môžem jazdiť na motorke opäť. Je to skvelá vec. Lieky sú svinstvo, nejedzte ich pokiaľ nemusíte, sú lepšie veci. Lieky ma vždy len oblbli, alebo mi teda vôbec nezabrali, ak boli slabšie. Nemohol som šoférovať, nemohol som robiť nič, nemohol som vykonávať svoju prácu. Bolo to proste o ničom. Odkedy som objavil toto, odtedy som OK. Som zdravý človek, žiadny problém. Lieky sú drahé, spôsobujú nám rôzne vedľajšie účinky. Toto si vypestujem za pár dolárov. Mám lieky na 2, 3, 4 mesiace, záleží ako sa zadarí. Nevidím jediný dôvod, prečo by sme podporovali farmaceutické spoločnosti. Preto tak jak ja, aj ďalšie 10 000 ľudí pestujeme si svoje lieky doma za zlomok ceny chemických preparátov. Preto pestujte aj vy, pestujte doma, pestujte vonku, pestujte jednu rastlinku alebo desiatky rastlín. Najvyššiu kvalitu, pestujte to, čo vám chutí, to, čo vám najviac zaberá, pestujte slobodne. Pozdravujem a nezabudnite, kanabis a mier do každej rodiny. Čau.